Sikatech Drive 60 min je špičkové lepidlo na čelné sklá, ktoré sa mimoriadne ľahko aplikuje. Je navrhnuté tak, aby poskytovalo bezpečný čas na opustenie dielne už po 60 minútach. Tento čas bol testovaný podľa najnovšej normy FMVSS 212 so zohľadnením nového požiadavku na 95%. Výrobok ponúka viacero výhod. Bezpečný čas, kedy vozidlo môže odísť, je plus minus 60 minút, pričom to platí podľa najnovšej normy. Zároveň je toto lepidlo kompatibilné s metódami inštalácie s použitím prímeru, ale aj bez neho. Môžete si byť istí, že vďaka technológii Sika All-in-One Modulus bude vhodné pre všetky typy aut, ktoré používajú lepidlá s rôznym modulom priamo z výroby. Samozrejmosťou je tiež to, že neobsahuje žiadne rozpúšťadlá a poskytuje kvalitu, ktorá zodpovedá originálnemu automobilovému priemyslu. Treba však zdôrazniť, že Sikatech Drive 60 min je určené výhradne pre skúsených odborníkov na lepenie autoskiel. Ak by ste chceli tento produkt použiť na iný typ aplikácie, než je lepenie autoskiel, je veľmi dôležité, aby ste vždy vykonali testy priamo na konkrétnom povrchu a v konkrétnych podmienkach. Len tak sa dá zaručiť optimálna príľnavosť a vzájomná znášanlivosť materiálov.